Epileptický záchvat patrí medzi veľmi časté výjazdy záchrannej zdravotnej služby. Po príchode na miesto udalosti sa častokrát dozvedám od svedkov takejto udalosti, že prvú pomoc podávali presne tak, ako sme si to ukázali na predchádzajúcom videu o epilepsii, a to je vlastne tak, ako by sa nemalo. Preto som sa rozhodol natočiť sériu videí o epilepsii, aby sme si v pár krokoch ukázali, ako by prvá pomoc pri epilepsii určite vyzerať nemala a následne ako by vyzerať mala. Ako sme mohli vidieť, kolega si všimol, že s jeho parťakom niečo nie je v poriadku a rozhodol sa okamžite zasiahnuť. Keď kolega zistil, že jeho parťák má nejaký zdravotný problém a stráca vedomie, nenechal ho spadnúť na zem, ale zachytil ho a na tú zem ho pomaly uložil tak, aby si nebuchol hlavu. Vidíme, že záchranca drží hlavu, aby sa neudierala o zem a následne hľadá nejaký predmet alebo niečo mäkké, čo by pod tú hlavu mohol vložiť. Záchranca sa vynašiel, poblízku našiel rúbsak, ktorý mu veľmi jednoducho vložil pod hlavu. Záchranca sa zachoval veľmi duchaprítomne, nepokúšal sa postihnutému otvárať na silu ústa ani prstami, ani nejakou inou pomôckou, a len pekne v kľude čakal, kým záchvat odoznie. Štandardný epileptický záchvat vyzerá tak, že postihnutý upadne do bezvedomia, začne krčovať, ale tieto krče po 2-3 minútach odoznejú a postihnutý sa preberie do plného vedomia. Keď sa postihnutý preberie do plného vedomia, častokrát býva dezorientovaný. Takisto sa môže stať, že postihnutý môže byť pomočený, alebo mu môže ísť z úst krvavá pena. Krvavá pena pretože sa častokrát stáva, že pri epileptickom záchvate si postihnutý pohryze jazyk alebo ďasno. Pokiaľ postihnutého nepoznáme, alebo mal záchvat prvýkrát, alebo si pri takomto záchvate udrel hlavu, voláme záchrannú zdravotnú službu. Ako ste mohli vidieť, prvá pomoc pri epileptickom záchvate je v podstate jednoduchá. Základ je nestratiť duchaprítomnosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like, sledujte ma na YouTube. Budem sa snažiť pravidelne pridávať videá z takýchto bežných situácií, ktoré sa vám v živote môžu stať. Ak chcete získať zručnosti v poskytovaní prvej pomoci, neváhajte sa prihlásiť k nám na kurz na stránke www.učimezachraňovať.sk. A nezabudni, aj ty dokáže zachrániť život.